ešte lietadlom, alebo čím by ste ešte mohli parašutiť, ako parašutiť? Neviem ešte. Neviem ešte, čím by sa dalo. A toto sa mi, viete čo, však po 100 rokoch, tak plus minus, lotníci prišli do Komárna, tak sa mi to zdá také pekné. Že museli, viete, že museli po toľkých rokoch upozorniť na tak vážny stav, že museli oprášiť staré remeslo a prísť, by som povedal, schladiť vášne, lebo tých vášní je dosť. Nie je to dobré. Zbytočné. Nie je to dobré. A máte aj nejaké prekvapenie, som počula. Áno, to máme, vezieme od prameňa Váhu z Kráľovej Lehoty, sme vyrúbali taký kmeň, ten tu by sme potom osadili. A potom ešte uvidím, koľko času bude, ešte by som chcel ísť. Ja som tam aj písal, lebo vlastne soche Cyrila Metoda najskôr a potom soche svätého Štefana, lebo naši maďarskí spoločania si ho vážia a ja to rešpektujem. Teda, hej, to je moje postavenie k celému tomu problému. Trošku ma mrzí to, že to ako je, ja nepoznám tú genézu, ale možno pán primátor vie, ako to je, neviem ako to je. Ja som obchodník a viem, že keď sa moc tlačí na pivku, alebo keď sa už povie raz nie, už je zle. Hej, to potom sa ťažko berie späť. Takže keď vás niekto dostal do tej pozície, že sa povedalo nie, a keď už je to také, tak to je zle tých, čo to vyjednávali. Hej, Nie, pozrite sa, teraz hovorím o silovej metódovi, hej, súsoši. To je tak, že ešte koncom 90. rokov, keď bol mečiarizmus, tak Prievická Matica Slovenská chcela ukázať Komárne, že oni sú tu páni. A tak som to počul. Oni urobili zbierku a chceli nanútiť Komárnu toto súsošie. Vtedy zastupiteľstvo, nechcem o tom hovoriť, že ešte som to aj nebol, lebo nie, to je dôležité, ako povedalo nie. A potom sa to ťahalo, potom protiprávne uložili tam, kde uložili, ale zastupiteľstvo potom zmenilo svoj názor, teraz pred 6 rokmi, a dalo na to povolenie, dodatočne. Takže ako tým dá sa povedať, že to bolo už urovnané a každému, veď teraz Matica vydala stanovisko, že ako to je tam dobre, ale nechcú to premiestniť nikam. Fico sa začal angažovať teraz, chcel ukázať, že on je silný, bohužiaľ. A teraz tlačí to tam. My sme ináč ako na zastupiteľstvo o tom hovorili, to máte pravdu, že to je ináč aj naša chyba, si myslím teraz to, lebo Kruhový obec bude oveľa horšie miesto ako kdekoľvek inde. My sme hovorili, že v poriadku, toto súsošie dajte preč. My takisto, ako sme urobili Štefana, urobíme Cyrila Metóda. A to by bolo také normálne riešenie, lebo toto súsošie, nie, už tisíckrát sme povedali, že nemám nič proti Cyrilovi Metódovi. Keď sú patróny Európy a tak ďalej a tak ďalej. Ale máme k tomuto konkrétnemu súsošie niečo. To, že to pre nás symbolizuje ten štátny systém, čo bolo aj za Mečiarizmu, čo je aj za Fica. Áno, my aj tak to urobíme, hej. Bohužiaľ kvôli tomu sme povedali zatiaľ, že nie. Ale myslím si, a to sme aj ponúkli, aj Ficovi, že ako poďme spoločne urobíme zbierku, mesto to bude dotovať, bude to verejná zbierka, bude to naše a dajme to kamkoľvek, kam kde pôjdete. Nechceli to, lebo on chce ukázať, že on je silný. A to je zlé.